Čaute ľudí. Toto je môj barák, toto je môj vila, to je moja vila. Tak idete sa pozrieť donútra, tak poďme. Tak je, tu je záhradka krásna, tu je bazén. Nie, to nie je žiadny bazén, to nie je voda. To som... No... Dostame sa vnútra. Tu biele niečo. Však ja som postavila, nedá sa to kopať. Tu je bazén. Bazén. Už som prečítal. Tak dajte like, odbíjam.